Ak hľadáte spôsob, ako publiku ukázať priamu a bezprostrednú politickú konfrontáciu, nie je nič lepšie, než siahnuť po plamenných vystúpeniach priamo z parlamentnej rečníckej lavice. Zabudnite na pripravené a učesané prejavy plné diplomacie. V Národnej rade Slovenskej republiky to opäť raz poriadne zaiskrilo. Poslankyňa za stranu Smer Marcela Čavojová si totiž vo svojom vystúpení zobrala na mušku priamo predsedu Progresívneho Slovenska Michala Šimečku a servírovala mu jednu ostrú otázku za druhou. Od sociálnych opatrení a 13. dôchodkov až po lukratívne dotácie pre stranických kolegov a nejasné dovolenky. Povedzte mi vy, sú takéto priame konfrontácie v parlamente správnym spriechodnením politickej diskusie, alebo ide len o ďalšie divadlo pre média? Napíšte mi svoj názor dole do komentárov, poďme si toto nekompromisné vystúpenie rozobrať krok za krok do poslednej bodky. Marcela Čavojová začala svoje rečnícke vystúpenie bez akéhokoľvek obchádzania a hneď v úvode adresovala Michalovi Šimečkovi ironické bodnutie. Poznamenala, že šéf opozície po veľmi dlhom čase konečne nabral osobnú odvahu a vystúpil za rečníckym pultom sám, namiesto toho, aby za seba opäť raz nechal v prvej línii bojovať ženy zo svojej poslaneckej frakcie. Týmto úvodným ripnutím okamžite nastavila tón celého svojho prejavu a dala jasne najavo, že tentoraz žiadne šetrenie protivníka neplánuje. Hneď v zápätí sa poslankyňa vrátila k nedávnym slovným prestrelkám a vyhláseniam opozície, pričom reagovala na Šimečkové predchádzajúce poučovanie o význame slovíčok ako bezodkladne. S dávkou sarkazmu sa ho spýtala, či on sám potom vôbec chápe, čo v praxi znamená slovo fakturovať, či už 1, 2-krát alebo dokonca 3-krát. Svojim kolegom z opozície poslala jasný a nekompromisný odkaz. Aké pravidlá a aký štýl boja nastavíte voči nám? Presne takú istú mincu vám budeme vrácať späť. Podstatnú časť svojho vystúpenia však Marcela Čavojová venovala sociálnej politike, ktorú Progresívne Slovensko presadzuje a prezentuje verejnosti. Poslankyňa zdôraznila, že pravidelne sleduje príspevky a príbehy, ktoré šéf opozície pridáva na sociálne siete zo svojich stretnutí po mestách a krčmách. Podľa jej slov však tieto výjazdy neprinášajú pre obyčajných ľudí absolútne nič konkrétne. Ešte väčšiu kritiku si však vyslúžili navrhované opatrenia a škrty v sociálnej oblasti. Čavojová ostro skritizovala zámery a vyjadrenia týkajúce sa prípadného rušenia 13. dôchodku pre vybrané skupiny seniorov. Šimečkovi pripomenula jeho vlastné slová o tom, že tí dôchodcovia, ktorí majú vyššie dôchodky, si 13. dôchodok nezaslúžia a vraj ho ani sami nechcú. S obrovským rozhorčením zdôraznila, že ide o ľudí, ktorí po vojne od základov postavili túto republiku, budovali školy, nemocnice a celú infraštruktúru. Poslankyňa pritom podotkla, že chápe, že po štúdiách na prestížnom Oxforde sa na svet a životné potreby obyčajných slovenských seniorov pozerá celkom inak, no takýto prístup k zakladateľom štátu považuje za absolútne nepriateľný. Od sociálnych tém prešla poslankyňa Smeru k ďalšej mimoriadne výbušnej téme, k verejným financiám a štátnym dotáciám. Reagovala na to, že Michal Šimečka vo svojich prejavoch rád spomína a kritizuje poslancov koalície. Čavojová sa preto rozhodla spomenúť mená z prostredia blízkeho Progresívnemu Slovensku a poukázať na to, čo označila za veľmi zvláštne náhody, ktorým sa šéf opozície vo svojom vystúpení radšej vyhýbal. Ako konkrétny príklad uviedla pani Kleinert a jej občianske združenie, ktoré podľa jej slov získalo z verejných zdrojov stovky tisíc eur. Rovnako poukázala aj na pani Javorovú, ktorá pôsobila v spoločnosti MP Films a bola mimoriadne úspešná pri čerpaní financií z Fondu na podporu umenia. Čavojová pritom upozornila na zaujímavú prepojenosť, keďže spomínaná spoločnosť robila účtovníctvo aj občianskému združeniu Fórum. Podľa poslankyne ide o sieť náhodných prepojení a finančných tokov, o ktorých by mal šéf opozície namiesto kázania o morálke radšej otvorene informovať verejnosť. Na samotný záver si Marcela Čavojová nechala otázku, ktorá sa týkala nedávnej cesty Michala Šimečku do Chorvátska. Priamo sa ho opýtala, či išlo o oficiálnu pracovnú cestu alebo o súkromnú dovolenku. Poslankyňa zdôraznila absurdnosť celej situácie, zatiaľ čo opoziční poslanci denne a pri každej príležitosti vyčítajú vládnej väčšine absencie v parlamente a poukazujú na ich vysoké poslankynské platy, ich vlastný líder si v tom istom čase odbieha na cesty. Toto nekompromisné vystúpenie Marcely Čavojovej opäť raz ukázalo, že politický boj v parlamente prináša stále ostrejšie konfrontácie,
pri ktorých sa vyťahujú nielen politické programy, ale aj osobné cesty a dotácie pre blízkych.